Vítam vás všetkých mojich sledovateľov pri let's play, alebo čo to je proste, pri gameplay na hru Ace, ktorá je samozrejme hororová hra, točili už viacerí najväčší youtuberi, takže dal som si normál a ideme to zbuziť, ako nám to pôjde. Pozrel som let's play, ako čo bola ako lietajúca hlava, tu tam lieta. Oko, kvečko. A to je volať dolu. Kde som tu zašiel? Ani neviem. A čo to? Príde. A kľúčik máme. Takže paráda, kľúčik. A tu je ďalší. Až tu je zase dávna. No sa vrátim. Mám získať, som videl. Videli ste už tiež? No pána. Táto je ale hladová. Keď nechce zožrať. Neviem prečo, ale asi začneme robiť z týchto tu let's playov a týchto srandu a nebudem už taký vážnejší. Ale srandu si budem z toho robiť. Môže tu zás trepoce. Netrep sa, prestaň. A tam máš vlítnu a uvidí. Vytrhnuté črevačky. Čo to z nej letajú. Ježišmária. Tak to nás dostalo. Na to ja si dám kasuál a to bude asi tak všetko potom, keď toto splníme. Tu je aj 12. Máme ich zozbierať 12 a normálne 20. Takže to je jedno. Začnem od teraz asi si to robiť prdel. Kde je? Tu je ďalší. Už nemáme oko, tu mám. Kde je? To je vlade hore, takže to je jedno. Kde sú tu? Aha. A som sa zamotal. No máme 5. 12. Nejde to celkom rýchle. A už je tu za hlava. Tu mám 6 polovicu. Áno, pani, ste tu? Nie ste tu, takže čo tu chcete? Padajte do riti. Niekam vás zabijem, bude zle potom. A uvidíte, čo s vami spravím. A zavriem do psychiatrie. Vážte sa mi niečo spraviť, tak uvidíte. A som pekne na stole. Kde je? Ide kus schodom beží, tak ona tu pôjde každú chvíľu. Vidíte, tu nám pôjde za chvíľu, ale asi tu sa si to nasovám. Trepoce, možno, že ju uvidíme. Kde šla, neviem. A jezdím asi už. Netrep se! Už prišla tu. Haló, pani. Chovám. Pál head. Pál preč. Netrep sa. To musím dokončiť. To je hezky pekne. Rum. 8. Tie konzoly? Utekať sa aj nedá. Ja by som aj rád bežal. Na YouTube. Zavriem dvere a bude zle, a už nedostane. Vieš, asi ak to nejak musíte preč utekať, aby vás nedostala tá šlapka jedna. A ty televízor prestaň. A pozatvárame skrinky radšej.
Ide. Fuck. Ticho, bež. No, rum. Mali sme utekať. Z rumom utekať. Ale ty sa tu netrep. Prestaň rušiť signál, nelúzime. Ja zabijem. Srdečne video, sem poď. Raz. Išla hore. Mám dosť veľkú šancu. 9 10 11 Treba kľúč. Skade ten kľúč zohnám. Tu tak je. Ja tu sa schovám. Schovám sa. Kde je? Hoď zase dole. Joj. To je marále. Netreb sa. No toto je v prdeli, toto. No toto som ešte nevidel, že by ja takto som ňou zahrával v laptop. Čak ja ju zabijem, uvidím, ja ju pochovám zaživa. No toto je v prdeli všetko. Aniž mi napíšte potom do komentára, že či chcete aj ten facecam alebo čo. A v studiu som vlog nebude, bude iba facecam asi. Rum. No nešla do Marha. Porazená, kde si šla? Hore si šla. Kdeže? Fúč. A máme 12. A ideme domov. Ideme domov. Áno, dali sme to. Konkrét, ani raz nás raz nás chytila, takže to je dobré. Takže urobili sme to. Oni si tak píšu všetko, čo zažili. A ja vám ďakujem veľmi krásne, že si môžete potom pozrieť aj na budúce. Alebo ďalšie moje let's playe, samozrejme lajkom ohodnoťte a odber nezabudnite dať, ak chcete ďalšie takéto videá. A dajte ten odber, lebo tá meluzína, ako ju Peťa nazval, si po vás príde. Takže príjemný zvyšok dňa. Čus.